Prišla som nabrať vodičku z Jergovho prameňa a kým sa mi napúšťa voda, tak chcem vám odpovedať na časté otázky, ktoré dostávam ohľadom jačmeňa a chlorely. Tentokrát ste sa pýtali, aký je rozdiel medzi práškovým a tabletovým jačmeňom. Či má účinky tie isté. A keďže vás tu mám veľa nových klientov, ktorí ste len začali užívať zelenáče, tak sa veľmi rada vrátim k tejto otázke. To znamená, účinok je úplne ten istý. Rozdiel je v tom, že ak užívate jačmeň práškový, zvyšite si zároveň pitný režim, čo je super, a má rýchlejšiu vstrebateľnosť do krvi. Ale ostatné všetky účinky sú absolútne totožné. Ak niekomu nechutí ten práškový, stačí si do toho pridať trošku škorice alebo prisladiť to stéviou, po prípade trošku medu dať. A deťom to môžeme dať do 100% džúsu, aby sme trošku ošalili tie naše chuťové poháriky.